Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StayUnique.cz Makeup Channel. Dlho sme rozmýšľali, čo by sme vám tak priniesli, čo by trošku ozvlášnilo tie videá, čo by vás mohlo zaujímať a čo by sa vám mohlo páčiť. No a vo svete Instagramu, TikToku a všade sa valiacich hackov a tipov a trikov, čo robiť a čo nerobiť a čo vyskúšať a čo nevyskúšať, by sme vám chceli pomôcť sa zorientovať. Preto sme pre vás vytvorili novú rubriku, ktorá bude pravidelná, teda ak sa vám bude páčiť, tak bude pravidelná, kde sa budeme venovať práve takýmto tipom, ktoré si, alebo technikám, ktoré sú virálne, ktoré fičia, ktoré vám ukazujú. Vyskúšame si ich a povieme si, či sa to oplatí vyskúšať aj vám. Pretože to, že niečo funguje na Instagrame alebo TikToku, neznamená, že to bude fungovať aj v reálnom živote. No a aby som teda nebola nejaká ježibaba, ktorá si zoberie teda niekoho video a bude to skúšať a bude tu hejtovať a bude odporná, tak som si povedala, že koho iného si zobrať na paškal ako prvého, ako seba. Tento YouTube kanál funguje už nejaký ten piatok, no a na našom kanále nájdete vyše 400 videí, čo je naozaj akože celkom veľa. No a možno si pamätáte naše začiatky, ak áno, tak som veľmi rada, že tu stále s nami ste. Tak my sme dávali veľa takých tipov, hackov, ukazovali sme vám techniky a boli to krátke videá, boli to väčšinou jednominútové videá. Keď sa ohľadím späť, tak si hovorím, že no koľko informácie som vám mohla dovzdať v tom jednominútovom videu, ale úprimne v tom čase bol pre nás úspech, že sme vôbec natočili video, vôbec sme neriešili, či je minútové, dvojminútové. Teraz už mám problém natáčať tie minútové videá, pretože ja keď začnem rozprávať, ja neviem, kedy skončiť. Ja som sa prisihla pri tom, že nedokážem odovzdať informáciu rýchlo a jednoducho, ale musím okolo toho porozprávať. Takže dúfam, že sa vám tieto dlhšie videá páčia, pretože ak by som mala sa zase vrátiť k minútovým, tak by sme tu mali veľký problém. No a nápad zobrať si nápaškal práve seba bol môj, pretože ja viem, že za tie roky, čo na tomto YouTube sme, že to nie je teda jeden rok ani dva, tak rozprávam, keby sme tu mali 20 rokov YouTube, ale verím, že tam sa dostaneme. Každopádne vráťme sa k pointe. Viem, že za toto obdobie som tu vám ukázala všeličo a nie vždy som vyzerala úplne tip-top. Takže ako môžete vidieť, naozaj veľakrát to bola poriadna tragédia a ak si tieto looky pamätáte a stále tu ste, tak ste moji hrdinovia a veľmi pekne vám ďakujem a veľmi pekne vám ďakujem za to, že nikdy ste nenapísali žiadnu ostrú kritiku, vždy to bola veľmi konštruktívna kritika, veľmi milo podaná a hlavne to bolo vždy strašne veľa pochvál, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, ja si to cením, pretože ja keď sa na to spätne pozerám, veľakrát ma to desí, takže máte môj obdiv. Ešte väčší obdiv majú moji kolegovia, ktorí sa tu na to museli pozerať dennodenne, ale vybrali si to oni, čo vám poviem. Každopádne, keďže viem, že takýchto momentov bolo veľa, tak som si povedala, že OK, nevždy som vyzerala dobre, ale druhá vec je, radila som vám vždy dobre, povedala som vám vždy nejakú radu, s ktorou by som sa stotožnila napríklad aj teraz. Odovzdala som vám informácie, ktoré pre vás sú prínosné, hodnotné aj po nejakej tej dobe. Práve toto nás prinútilo, alebo teda mojich kolegov prinútilo, pohrabať sa v archívoch videí a vyťahnuť jedno, opäť minútové video, v ktorom som sa venovala jednej technike, konkrétne teda bakingu. Čo sa týka bakingu, tak je to technika, ktorá je stále veľmi populárna a stále fičí. A práve preto asi vybrali, že to nie je nejaká mŕtva technika, ktorá odišla po roku, ale naozaj stále je tu, aj keď možno už nie je v takom množstve. No a ja sa teda na toto video pozriem sa, čo som vám povedala, čo som vám ukázala. No a potom si túto techniku prejdeme pekne krok za krokom, vysvetlíme si, ako funguje, či je dobrá, či je zlá, ukážeme si ju, no a na záver zhodnotíme, či táto technika a to, čo som vám povedala, platí aj teraz, alebo je to už neaktuálne a platí niečo iné. Toto video bude asi trošku dlhšie. Každopádne ja dúfam, že sa vám bude páčiť. Pokiaľ áno, tak určite nám dajte like alebo teda palec hore. No a ak nás neodoberáte, určite to napravte. Ikonku odberu nájdete dolu alebo v tomto rohu. No a poďme sa pozrieť spolu na to video, pretože ja som ho nevidela, priznám sa, no veľmi dlho. Odkedy som ho natočila, tak ešte chvíľu potom áno, ale ja si spätne naše videá nejak extra nepozerám, zase nemusím sa na seba pozerať stále, tak sa na seba stále pozerám, keď tie videá pripravujeme.
Takže poďme si pozrieť video baking a čo som vám teda k nemu povedala a ukázala. Ešte reklamu si dáme. Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako fixovať make-up, pokiaľ máte extrémne masnú pleť. Prvý krok je aplikácia krémových produktov. Rovnako ako pri starostlivosti o pleť, voľte produkty, ktoré sú vhodné pre masnú pleť. Pokiaľ krémovo kontúrujte, urobte tak ešte pre... Pokiaľ krémovo kontúrujte. To je silné. Druhým krokom je baking. Baking je technika, pri ktorej nanášame veľké množstvo sypkého púdru na miesta, kde sa nám pleť najrýchlejšie zamastí. Mm-hmm. Zväčša to býva T-zóna. OK. Púder tam necháme sedieť maximálne 5 minút, potom ho pomocou veľkého štetca zotrieme a zapudrujeme aj zvyšok tváre. Dobre. Potom si už len dokončíme make-up a dlhotrvajúce líčenie pleti máme hotové. No, určite mi dáte za pravdu, že z tohto videa ste síce videli, ako sa robí baking, ale veľa ste nepochopili. A určite mi dáte za pravdu, že v týchto starých videách mám strašne veľkú hlavu. Techniku ste videli. Dnes si ukážeme viac do hĺbky, pretože baking nie je len na, nie je určený len na jeden spôsob, ale používa sa na viacero spôsobov. Takže to si všetko ukážeme. Takže ja odsúvam toto video s mojou veľkou hlavou na bok a poďme sa pozrieť na to, ako sa baking využíva a či je to využitie podľa mňa správne. No a dostaneme sa práve aj k tomuto využitiu, ktoré som vám ukazovala vo videu a uvidíte, či s tým stále súhlasím alebo sa môj názor, prípadne preferencie zmenili. Som tu, mám nanesený make-up a korektor, no a ideme na prvý spôsob toho, ako sa baking využíva, a to je teda, že budem bakeovať očné okolie. Čo sa týka bakingu, tak ja dnes budem používať AX1 Pure Crush Minerals, konkrétne teda v odtieni 1. Ja veľmi rada používam tento produkt práve na bakeovanie, pretože za mňa má veľmi príjemnú textúru. Nevysúša príliš, je to taký akurát zmatňujúci produkt a tým, že to je vlastne pudrový make-up, tak ešte pridáva krytie. Takže ja tým, že ja som taká full glam, tak mám veľmi rada, keď ešte si môžem pridať krytie, takže práve na to dnes budem používať tento make-up, ale ja asi párkrát poviem, že je to púder, takže, ale viete, že je to teda minerálny alebo teda pudrový make-up. Čo sa týka tohto bakingu, tak myšlienka za tým je, že keď si zabejkujem to očné okolie, tak by sa mi nemal korektor zlievať, nemal by sa mi dostávať do vrások, tie vrásky by mali zostať vyhladené, to očné okolie by malo zostať vyhladené a prejasnené. Prvý krok teda je, že si zoberiem púder, s ktorým chcem bakeovať. Ja som si ho vysypala takto do vrchnáčika. No a ešte predtým, ako začnem teda bakeovať, tak si rozklepem prípadné miesta, kde sa mi zlial korektor do vrások. No a potom si naberiem teda na húbku väčšie množstvo toho púdru a vtlačím ho takto do očného okolia. To isté urobíme na druhej strane. A teraz tam vklepem ten púder. Pointa je, že toho púdru by tam malo zostať viac a ten make-up si ako keby pojme toľko púdru, koľko je schopný si vziať, aby ten korektor pod očami sa nezlieval, to znamená, že on ho ako keby trošku vysuší ten púder. To je pointa. Takto necháme ten púder sedieť, ja neviem, 5-10 minút, koľko potrebujete a potom si zoberiete teda štetec a množstvo púdru, ktoré zostalo na pleti, ktoré sa už ako keby nevsiaklo do toho korektora, tak oprášite. No a vlastne by ste mali skončiť s takým pekným, vyhladeným očným okolím, kde sám korektor nebude zlievať do vrások. Toto je teória. Otázka teraz je, či tá teória funguje a komu by som odporúčala baking pod očami. Čo sa týka bakingu pod očami, komu by som ho odporúčala? Nikomu. Prečo? Toto je zrovna technika, ku ktorej ja som si osobne nikdy nenašla cestu, pretože keď nanesiete na očné okolie veľa produktu a potrebujete ho vysúšať, tak už takto očné okolie nebude vyzerať úplne pekne. Radšej treba zvoliť produkt, ktorý sa dá naniesť v tenučkej vrstve, spraví ten efekt pod tými očami, aký chcete a nepotrebujete nanášať extrémne množstvo. Ja som dnes napríklad používala Delete Fluid Concealer, ktorého stačí máličko, pekne prekrie
naozaj sa rozpracuje na veľkú plochu a tým pádom ja som nemusela vlastne nanášať nejaké brutálne obrovské množstva toho produktu pod oči. Tým pádom mi potom stačí naozaj malé množstvo pudru na to, aby som to očné okolie zafixovala. A výsledkom je znova pekné, vyhladené, prejasnené očné okolie bez zlievania sa do vrások, ale nie vysušené. Baking, kvôli tomu, že aplikujeme veľké množstvo púdru pod oči a nechávame ho tam pôsobiť, tak môže spôsobiť a často spôsobuje to, že to očné okolie je vysušené. Najmä v prípade teda, že už máte nejaké vrásky a máte to očné okolie suchšie, tak to naozaj zvýrazní každú jednu vrásku, každé suché miestečko. No a baking pod očami, ak to robíte naozaj pravidelne, tak vám môže to očné okolie vysúšať. Takže za mňa, čo sa týka techniky baking pod oči, tak určite neodporúčam. Druhý spôsob bakingu je ten, ktorý som vám ukazovala už v tom videu s tou veľkou hlavou a to je konkrétne teda baking masnej T-zóny, takže poďme si spraviť baking masnej T-zóny a poviem vám, či som na túto techniku zmenila názor alebo je to stále podľa mňa dobrá technika a povieme si prečo. Takže ja budem používať rovnaký púder a ten baking, to je vždy len o tom istom, že jednoducho zoberiem si veľké množstvo toho púdru a nanesiem ho hrubej vrstve na tie miesta, kde sa prirodzene teda viac mastím, tak ja mám zmiešanú pleť, tak v môjom prípade je to T-zóna. U niekoho to môže byť len U-zóna. Tak a keď som takáto krásna a nádherná, tak budem teraz vlastne čakať, kým ten púder opäť sa vsiakne. Tá logika za tým je úplne rovnaká. Na miesta, kde sa viac mastím, nanesiem viac púdru, tam si ten make-up ako keby vsiakne viac púdru, to znamená, bude viac suchší, bude viac matnejší a tým pádom, keď sa začne mastiť, tak tá moja mastnota nezačne prenikať na povrch tak rýchlo, ako je to za normálnych okolností. Ja neviem, či mám na vás vôbec s takouto tvárou rozprávať, či ma viete brať vážne, takže ja počkám 5-10 minút, opraším si tento bake a povieme si, či táto technika je za mňa stále aj po tých rokoch super, alebo som prišla na niečo lepšie. Bake máme oprášený, no a čo sa týka tejto techniky, to znamená, či je baking vhodný na takúto fixáciu príliš masnej pleti, tak ja by som dala tomuto typu alebo tomuto hacku palec hore, pretože určite toto je jedna z technik, ktorá veľmi dobre a účinne funguje. Práve preto, že tá masnota nevychádza na povrch tak rýchlo. Na čo si dávať pozor pri tejto technike je, že naozaj aplikujte tenké vrstvy toho make-upu a korektoru na tie miesta, kde budete bakeovať, pretože ak hrubú vrstvu zabakujete, bude to pôsobiť príliš tak ťažko, kejky, proste vôbec nepekne, takže určite odporúčam túto techniku využívať, ale dávajte si pozor na to, čo aplikujete pod vlastne ten púder. Dneska mi to nejak extrémne nerozpráva. Každopádne, táto technika funguje. Ešte je jedna technika, ktorá skvele funguje na masnú pleť a to je, že púder nanesieme už pod make-up. Ak je to technika, ktorá vás zaujíma, tak určite píšte dolu do komentárov. Ja vám veľmi rada túto techniku natočím. Už som ju raz aj natáčala, možno som ju málo vysvetlila, tam sme ju len spolu testovali, takže môžem vám ju nejak viac vysvetliť a objasniť. Ja si idem dokončiť make-up a vrhneme sa na tretí spôsob využitia bakingu a či je teda akože mnou approved, alebo to nie je technika, ktorú by som vám odporúčala. No už som nabronzovaná, tak hádam, už nesplývam s tým bielým pozadím a môžeme sa vrhnúť na tretí spôsob využitia bakingu, čo to je zač a či to naozaj funguje a hlavne či je to použiteľné, lebo veľa vecí funguje, ale keď si potom povieme, či je to použiteľné pre bežný život alebo vôbec pre niečo, tak si veľakrát uvedomíme, že prečo by sme to vôbec robili. Ja si opäť beriem rovnaký púder, no a tretie použitie bakingu je vlastne na zvýraznenie kontúr, na začistenie kontúr, takže opäť rovnaký púder, alebo teda púdrový make-up, naberiem na húbku, no a často sa začistuje teda táto kontúra. Toto vlastne pod kontúrou v podstate týmto spravím také ako keby opačné kontúrovanie. To znamená, že
sme zvyknutí, že kontúrujeme vlastne tmavou a ja teraz ako keby tú kontúru podporím, prípadne začistím, ak mám pocit, že som zišla príliš dolu práve tým svetlým púdrom, takže ako keby zvýrazním tú svetlú časť miesto tej tmavej. A ja to zvyknem ťahať, alebo takto teda možno od kutika, lebo to by malo opticky teda zdvihnúť kutiky. No a potom, čo často vidím, alebo čo často robia ľudia, nehovorím, že ja to nerobím, tak to je zvýraznenie kontúry nosa, opäť na kraje nosa, tam, kde je teda nanesená kontúra, tak z vonkajšej časti tejto kontúry opäť nanesiem svetlejší púder. Ja som teda riadna micka. No a môžete naniesť púder ešte aj do stredu, ale to neviem, či sa mi podarí. To nerobím, ale tak už skúšame, však poskúšajme, tak si zoberiem malé zrkadielko. Neviem, jak sa nastaviť do toho zrkadla ani. Stlačím tú húbku takto k sebe, aby som mala čo najmenšiu plochu. A teraz neviem, či idem do stredu. No a keď dneska budeme taký krivý nos kvôli tomuto, tak akože poteším sa. A čo? Však je to make-up, aj tak to umiem potom. No, dobre. A teraz toto necháme chvíľu sedieť. Ten puder by mal byť svetlejší. To je pointa. V tomto prípade puder má byť svetlejší, aby ste si tam vytvorili väčší kontrast. Takže ja tu takto na micku posedím aspoň 5-10 minút a potom, keď si budem zmetať túto opačnú kontúru, tento baking, tak sa vám opäť prihlasím. No, pobejkovali sme. No a teraz to idem poprašovať. No a hneď na prvý pohľad podľa mňa môžete vidieť na tejto kontúre, že ona sa jemne zostrila. Opraším aj túto kontúru. Najlepší nápad dať si na bejkovacie video čierne tričko. To vám určite odporúčam. Odporúčam robiť to v nejakom župane alebo v niečom, čo si potom nechcete obliecť. Lebo sa zapudrite. Takže tak. Opráším nos. No a toto je technika, ktorá ak teda nepoužijete extrémne biely púder, tak vám pomôže prirodzene ako keby začistiť tie kontúry a jemne ich zvýrazniť. Táto technika je podľa mňa veľmi vhodná, ak sa idete fotiť alebo idete na nejakú udalosť. To znamená, že ten make-up vám nevadí, ak je ťažší, ak viete, že ho budete mať na sebe dlho, pretože opäť je tam veľké množstvo púdru, ktoré môže pôsobiť sucho, ale ak ten make-up máte na sebe proste veľa hodín a viete, že budete tancovať sa, zabávať, tancovať alebo zabávať sa, alebo idete naozaj na fotenie, tak tam vám práve takýto make-up urobí službu. Ja teda to takto robím, keď sa idem fotiť, takže toto je technika, ktorá je podľa mňa dobrá. Ak máte suchú pleť, tak veľmi opatrne s týmto bakingom a samozrejme si vyberáte púder, ktorý nie je príliš zmatňujúci a ktorý vás príliš nevysúši tým, že bude dlhšie sedieť na tej pleti. Ale toto je tretie a za mňa teda posledné využitie bakingu. Ja sa idem doličiť, lebo proste nemôžem takto končiť video, chcem, aby ste ma videli čo najkrajšiu. Každopádne idem sa doličiť a zhrnieme si všetky plusy a minusy tejto techniky. A teda výsledná otázka je, či je technika bakingu mnou approved, či si stále myslím aj po tých rokoch, čo som točila to video, že som vám nepovedala úplnú hovadinu. No a môj názor je, že áno, táto technika je skvelá technika, je to veľmi relevantná technika, s ktorou dokážete mať naozaj skvelé výsledky. Nie je to technika pre každého, naozaj treba si vyberať v tej záplave informácií, ktorá na nás číha z každého rohu, že čo pre mňa je, čo pre mňa nie je a vyberať si z toho to najlepšie pre seba, pre ten najlepší výsledok. Takže pokiaľ máte mastnú pleť, zmiešanú pleť, technika bakingu bude pre vás naozaj skvelá. Pokiaľ chcete trošku výraznejšie kontúry, napríklad na fotenie či na nejakú akciu, tak určite vyskúšajte túto techniku. Určite nebejkujte pod očami, to je za mňa veľké nie. Ja dúfam, že sa vám tento nový formát videa páčil, že ste si ho užili rovnako ako ja. Každopádne verím, že ste sa aspoň trošku zabavili, že ste sa niečo nové naučili. No a ja sa nás budem tešiť pri ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte.